Aha. No Natálka, ty si čo dostala? Čo to je Matuško? Ale mám textru, že? Oho, ty, ale to je Matuško si musí rozbalovať. Pozri, aké auto. Auto. Počkaj na to. Auto. Otvorí táto? Otvorí? Otvor si. Lukáškovi počítač. Simonko rozbaluje auto. Aha, detko, ty auto. Ty auto. A to môžeš po prikolému brať? Budeš chodiť s maminkou nakupovať na domčeku, že? Auto otvoríme. Aj toto pozri policia. A tieto majú také vyvážené množstvo. Dávam si musíš kombinovať aj... Na ty, nie. Netreba. Otvorí táto? Ja som napríklad nevedela, že to je čávikami na Vigantov, čo sa dáva miminkám, že musíš mnoho dávať. Na cené strašne, to si vedela? No, ja som na to už si dostala. Jasné. Pozri, aké auto. aj dávajú. A ten Vigantov už si nepamätám, na čo to bolo? Môžete sa baviť o tomto inak. Počkajte, teraz všetko bude na Natálka, poď si to tu rozbaliť. Natálka. Na stôl, nech na to vidí. Táto otvorí. Trám. To otvorí. Auto robí bum, mama, pozri. Auto robí bum. Idem ti to otvoriť, potrebujem nožek. Potrebujem nožek. Táto príde. Martuško, ty si dostal autičko. A ktoré sa ti viac páči? Vláčik? Vláčiček. A za autiček? Wow, ty budeš majstrovať. Ty budeš majstrovať. Fíha. Sestry Palo, neviem, to poznáš, ne? Ten ma strašne, že mi taký bubny. Ja nejsem baterky. Ale hneď kuchyňa, ktorá dobre. Aha, bum, bum. On ľubí búchať. Budeme majstrovať, že? Okay. Batelky tam potrebuješ? Tu máme baterky. Pozri, babinka má baterky. Ale to je aj nádherné. Babinka je pripravená a šrobovaček treba.